Dneska by som vám rád predstavil v rámci tipu na nákup výrobkov alebo produktov z predajne Hertasport výživový doplnok od firmy Compava. Jedná sa o hypotonický nápoj Hypofit, ktorý firma Compava vyrába a dodáva v rámci slovenského, ale aj zahraničného trhu už 15 rokov. Takže Hypofit je hypotonický nápoj pre športovcov, ktorý sa používa pred a počas výkonu. A základ tohoto výrobku tvorí zelený čaj, čiže silný antioxidant s vysokým účinkom proti voľným radikálom, ktoré sa tvoria počas športového výkonu. Okrem toho, tento výrobok je obohatený o minerály sodík, vápnik, draslík, horčík a selén. A zároveň o vitamíny, a to vitamín C, vitamín E a beta-karotén. Je vhodný, ako som už spomínal, pred a počas športového výkonu. To zloženie je také, že obsahuje viac zložených cukrov, čiže energia, ktorá je na dlhší čas a ktorá sa postupne uvoľňuje. K dispozícii je buď toto balenie polkilové, z ktorého urobíte okolo 20 litrov nápoja, alebo potom väčšie, také ekonomickejšie balenie, ktoré využívajú hlavne kluby, a to je 3-kilové balenie. Tento hypotonický nápoj firma Compava vyrába v 7 príchutiach. Je to pomaranč, citrón, limeta, potom je to grep, čierna rýbezla, višňa, exotik a zelené jablčko. Ja teda tento výrobok používam, dá sa povedať, skoro tých 15 rokov, nakoľko som začal s firmou Compava spolupracovať hneď od jej začiatku, a to pred 15 rokmi, kedy vlastne firma vyšla s nejakými 4 výrobkami a medzi prvými výrobkami, ktoré ponúkala v rámci slovenského trhu, bol práve tento Hypofit. Je to naozaj super nápoj, ktorý používam hlavne počas tréningov, ale aj počas pretekov. Vlastne jednoducho sa rozrába, vnútri je odmerka a jedna dávka, sú vlastne 2 odmerky do politrovej fľaše, perfektne sa rozpúšťa, hneď je rozpustený a naozaj tie príchute sú veľmi dobré. Ja som si teda obľúbil hlavne príchuť višňa, grep a čierna rýbezla, ale zákazníci preferujú vlastne všetky príchute, ktoré sa nám veľmi dobre predávajú. Tento výrobok, alebo respektíve tento hypotonický nápoj naozaj oceníte nielen počas športového výkonu, ale kľudne si ho môžete zarobiť aj počas dňa v práci. Ideálne je v lete, keď sú veľké horúčavy, kde vlastne to optimálne zloženie tých minerálov zabraňuje aj tvorbe svalových krčov. Takže športovci, ktorí sú náchylní na svalové krče, odporúčam Hypofit, super, určite krče s Hypofitom nedostanete. Čo sa týka ešte nejako takého extra balenia, tak firma Compava v tomto roku oslavila vlastne svoje 15. výročie a na trh prichádza aj s takýmto balením, darčekovým balením, ktoré si môžete takisto u nás v predajni Hertasport zakúpiť. Tam vlastne za tú istú cenu je ešte takýto pohár s logom 15 rokov firmy Compava, do ktorého si môžete kľudne aj Hypofit zarobiť. Takže takéto darčekové balenie, ak by ste chceli potešiť nejakých známych, nejakému sviatku, poprípadne o malú chvíľku sa nám blížia Vianoce, takže určite taký vhodný darček pod vianočný stromček. Takže to sa týka hypotonického nápoju od firmy Compava. Inak v našej predajni si môžete zakúpiť komplexný sortiment výrobkov Compava, ktorý tvorí zhruba nejakých okolo 60 výrobkov v súčasnosti. Takže všetky máme skladom, či už je to výrobky pre športovcov, alebo aj taká farma séria, ktorá sa dodáva do lekární.
Takže všetky výrobky ešte raz máme skladom. Pozývam vás k nám do predajne, kde vám buď ja, alebo poprípadne otec, ktorý sa tu občas so mnou vystrieda, poradí, nakoľko obidva ja spolupracujeme s Kompavou, ako som už spomínal, 15 rokov. Chodíme na školenia, takže máme aj odborné znalosti, čo sa týka výživových doplnkov. Takže to by bolo asi pre dnešok všetko. Takže ak hľadáte naozaj super hypotonický nápoj bez konzervantov, to som ešte zapomínal doplniť, takže Hypofit sa robí bez konzervačných látok, bez umelých farbív, takže bez toho, aby ste nejak zaťažovali organizmus nejakou chémiou alebo vedľajšími látkami. Základ, extrakt zo zeleného čaju, silný antioxidant, ktorý vás takisto naštartuje. Takže Hypofit je vám k dispozícii. Cena tohto polkilového balenia je u nás 13 euro. A môžete si ho vo všetkých príchuťach, ktoré máme skladom u nás, zakúpiť. Takže to by bolo pre dnešok všetko a ja sa teším na ďalšie takéto videostretnutie, kde vám predstavíme ďalší tip na nákup z našej predajne Hertl Sport. Peťo Hertl, majiteľ športovej predajne Hertl Sport Skalica.